Hurá! Na všetkých sa teším v cieli v Kisaku. Dúfam, že sa všetci tam aj vidíme, kde vás čaká guláš, pivko, kofola, dobrá nálada. A teda dúfam, že si túto novú východňarsku užijete. Snažil som sa vytvoriť trasu takú, aby vám čo najdlhšie ostala v pamäti. 5, 4, 3, 2, 1. Veľa šťastia a užite si tam. Ideme behať. Ideme liecť. Trošku. On má takú brádu veľkú. Provázanie za nami. Tak by si chcel držať, ale to sa nedá. Koksa. Občerstvačka za mnou. Dobrá, uvidíme, už som sa vykydal. Ale ja mám škrté, prežijeme. Uvidíme, čo ďalej. Máme 23,3 na sebou. Možno do polnoci, aj keď pochybujem, ale spustiť môžeme. Na konci pridáme viac. No všetko pre teplu. Správa, že nebudeme dávať do 25 km. Už máme 24, zatiaľ je to v pohode. Uvidíme neskôr. Zatiaľ to držím stále. Ale už nedlho. Nie, do Koješovej. Už začiatok jedinky. Robče sločka. Za nami. Idem dál. Teraz vieme, že 8,2 km za 880 prevýšením. To bude sranda. Takže teraz a uvidíme na konci stúpania, čo to bude. Nebudem ešte nadávať, až hore. Neviem, toto je myslel, ale to čo bolo. Ale nie, je to sranda. Aspoň sa nevidíme.
Jedna spomienka, to skúšil v SMP pred 2 rokov. Začína taký vlek. A ide sa a tuto sa niekde odbáča. Ide s touto cestičkou dole. Ale ja som sa dáko pozabudol a išli sme hore. A išli sme dole. Ostatné som počkal, že ešte bolo nás zhruba. Keď nás vedeli, že zliezame stále, tak sa nás ešte pýtali, či nám je málo. Asi aj, ale bola aspoň sranda. Dobre, si to užívam, podľa pesničky, ale hej, 43 km za mňou, polovička za mňou, to 8.23, tak uvidíme, ako bude druhá polovička, ale tu horší čas má za sebou. 40 za mňou, ešte 40, čtvrtého čerstváčka za mňou, že vraj, ak je to pravda, podľa toho trackera, tak 2 km za mňou je až ďalší. A ideme teraz to, čo sme klesli a ideme hore a znova dole. Nahoru a dolu jak ale mňa to baví. Ideme sa na ďalšie přesvárku. Tam, teď hej, cesta. Nie, že by to sem išlo. Nie, treba ísť dole a znova hore. Dobre. Začína sa nasmievať, mám ešte tak 2 km do Vyšných Platov a tam už som na čelovku vyťahovať. Dúfam, že tam zájdem teda bez čelovky, to je jediný stáďa, by to malo byť už iba takých 28 km do konca, ale už sa teším. Ale čo, ďalšia přesúvačka, hurá. Ďalšia přesúvačka, cestovníky boli. Už som vyťahol čelovku, Patracka, Jonček, také zelené svetielko. 16 km 840 preučení a čakáme ďalší checkpoint. No tu mal byť Košice a sa aj nikde. Tam západ slnka, to je stihol. 61 km pod 12 hodín, tak ešte 24. Oslovím 4 km. Syrový pit. Kysák. Konečne. Idem. 17 hodín. Môže byť jeden z tých ťažších. Ak nie aj najťažších, čo som išiel. Tieto som ich nešiel veľa. Ale môže byť.